mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Poďme po Ježišových stopách a stretávajme sa zvláštnym spôsobom s bolestnou matkou. Bola blízko svojho syna a zúčastňovala sa na diele spásy sveta. Pokúsme sa započúvať do rytmu jej srdca, aby sme v hodinách bolestných skúseností dokázali milovať tak, ako ona. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie prvé. Pán Ježiš je odsúdený na smrť. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Mária ako matka odsúdeného pravdepodobne čakala na vonkajšom nádvorí. Dokonale však vedela, aký bude rozsudok. Myslela na svojho syna i na Piláta. Svojím materinským srdcom milovala aj námestníka Ríma a vedela, do akej strašnej drámy sa dal zamotať tento štátny úradník. Kristus miloval Piláta a milovala ho i Kristova matka. Matka, nauč nás milovať tých, ktorí na nás vydávajú nespravodlivé rozsudky. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie druhé. Ježiš prijíma kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Božia Matka, ty jediná si bola pripravená na to, že tvoj syn príjme kríž. Ty jediná si chápala jeho výpovede, ktoré predpovedali umúčenie konkrétne a vážne. Ani pre syna, ani pre teba kríž nebol prekvapením. Byť pripravený na prijatie kríža v každom momente, to je znak veľkej zrelosti. Kiež by ani pre nás žiaden kríž nebol prekvapením. Kríž je znakom cesty kresťanského povolania. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie tretie. Ježiš padá pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Matka, pozeráš na syna, ktorého bremeno kríža tlačí k zemi, a prosíš nebeského Otca, aby mu udelil silu, aby mohol vstať. Sama si to nemohla urobiť, ale dokonale si ovládala umenie pomáhať iným svojou modlitbou. Vedela si, že Otec mu pomôže.
Božia Matka, nauč nás v hodinách bezradnosti účinnej modlitbe, ktorou budeme podporovať seba i blížnych. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie 4. Ježiš stretáva svoju matku. Kláňame sa ti, Kristia, dobre rečíme ti. Výmena pohľadov. Syn dobre vedel, že si blízko. Okrem vravy ulice dokonale počul údery tvojho materinského srdca. Láska, ktorá vás spájala, dovoľovala zotrvávať v stálej blízkosti. V hodinách skúšok mať blízko milujúce srdce, to je veľký poklad. Božia Matka, nauč nás vernej láske. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie 5. Šimon pomáha Ježišovi niesť kríž. Kláňame sa ti, Kristia, dobre rečíme ti. Bola si veľmi vďačná Šimonovi za to, že prijal kríž tvojho syna. Možno, že v budúcnosti si mala príležitosť osobne mu za to poďakovať. Každý, kto pomáha tým, ktorých milujeme, stáva sa nám zvlášť blízky. Božia Matka, nauč nás preukazovať vďačnosť priateľom našich priateľov. Križovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie 6. Veronika podáva Ježišovi šatku. Kláňame sa ti, Kristia, dobre rečíme ti. Sama si nemohla prísť tak blízko, urobila to Veronika. Bola si jej vďačná a súčasne si bola hrdá na odvážnu ženu. Tešila si sa, že na šatke tvoj syn zanechal znak svojej vďačnosti. Vidíš, Matka, že na tej ťažkej ceste sú ľudia dobrého a veľkého srdca. Sú pomiešaní so zástupom ako zrnka zlata s hromadou piesku. Božia Matka, nauč nás vidieť dobro v ľuďoch, ktorých náhodne stretávame.
Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie 7. Ježiš druhý raz spada pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobre rečíme ti. Vedela si, že syn vstane. Namiesto popravy už nebolo ďaleko. Chvíľa slabosti. Vojaci ho odtrhli od zeme, pomáhali mu v plnení otcovej vôle. Miluješ i tých vojakov. Ty, matka lásky, nemôžeš nemilovať. Pozeráš na nich ako matka na svoje deti. Oni nevedia, že táto vražda sa uskutočňuje v rodine, že zabíjajú najlepšieho zo svojich bratov. Božia Matka, nauč nás milovať tých, ktorí nám spôsobujú utrpenie. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie 8. Pán Ježiš potešuje plačúce ženy. Kláňame sa ti, Kriste, a dobre rečíme ti. Evanjelium nehovorí o tvojich slzách, ale keď tvoj syn plakal nad Jeruzalémom a nad hrobom Lazára, tak aj ty, jeho matka, nemusíš sa hanbiť za slzy. Slzy sú znakom citlivosti srdca. Nauč nás, Matka, plakať s plačúcimi a nauč nás ťažkému umeniu plakať nad sebou. Nauč nás doceniť hodnotu súcitných slz i slz smútku. Križovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie 9. Ježiš tretí raz padá na zem. Kláňame sa ti, Kriste, a dobre rečíme ti. Už vidno miesto popravy. Samotná myšlienka na utrpenie, ktoré čaká, môže oslabiť odsúdeného tak, že nie je v stave urobiť ani krok napred. Koľko odvahy treba v znášaní utrpenia. Aj tebe, Matka, sa chveli kolena. Taká je ľudská reakcia na bolesť. Ty si nepadla, ale mobilizovala si sily, podporovala si svojho syna v plnení jeho ťažkej úlohy. Božia Matka, nauč nás podporovať iných
na krížovej ceste. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie 10. Ježišovi strhávajú šaty. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Iba ty ako matka si od narodenia poznala v plnosti náhotu svojho syna, pri kúpaní, pri obliekaní, keď bol dieťaťom. Láska dovoľovala ju odhaliť. Vždy, keď je odhaľovaná bez lásky, vždy raní a umenšuje tých, ktorí to robia. Iba láska môže čakať na plné zjavenie tajomstva toho, čo miluje. Božia Matka, nauč nás úcte a veľkej citlivosti voči tajomstvu druhého človeka. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie 11. Ježiša pribíjajú na kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Matka, počula si tie hluché údery. Plyny prebíjali ruky tvojho syna a ich ostrie drásalo tvoje srdce. Ako strašne boli rána spôsobená tomu, koho milujeme. 1000 ráz menej boli rána spôsobená nám, ako rána spôsobená milovanej osobe. Božia Matka, odpusť nám naše hriechy, ktoré keď ranili Ježiša, ranili aj teba. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie 12. Ježiš zomiera na kríži. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Bola si účastná agónie. Bola si blízko, keď si mohla počuť jeho slova. Hľa tvoj syn. Vydýchla si s úľavou, keď odovzdal svojho ducha do otcových rúk. Ale otec chcel, aby si zažila ešte jeden údel. Pred tvojimi očami
ostra kopia zasahuje srdce tvojho syna. Ono už netrpí, lebo nežije, ale tvoje srdce trpí. A aj napriek tomu dokážeš pozerať s odpúšťajúcou láskou na vojaka, ktorý to urobil. Božia Matka, nauč nás pozerať s odpúšťajúcou láskou na tých, ktorí zranili naše srdce. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie 13. Ježiša snímajú z kríža a kladú do lona Panny Márie. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Duch je v milujúcich rukách Otca. Mŕtve telo je v milujúcich rukách Matky. Tak to bol na začiatku pred 30 rokmi. Syn vyšiel z domu Otca a prebýval v dome Márie. Dlhé putovanie Božieho Syna svetom sa celkovo uskutočnilo skrze milujúce srdce Matky. Božia Matka, ďakujeme ti za tvoju lásku, ktorou si objala Boha i nás, slabých ľudí. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie 14. Ježiša pochovávajú. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Mária, ty jediná si čakala na zmŕtvychvstanie. Vedela si, že tu bude na 3. deň. Ty jediná si verila naplno slovám svojho syna. Keď zatvorili hrob, aj ty si mohla povedať, dokonané je. To, čo bude nasledovať neskôr, bude už iba darom zmŕtvychvstalého. Keď si sa rozlúčila s Ježišom, budeš sa starať o syna, ktorého si dostala pod krížom, o Jána, o cirkev, o nás. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Panna Mária, ty si zostala svojmu synovi utrpení verná až do konca.
Vypros nám vernosť v našom kresťanskom živote a v plnení prikázania lásky, ktoré nám zanechal Tvoj Syn a náš brat Ježiš. Pomodlíme sa za kardinálov, za voľbu a za budúceho pápeža. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Ja som si vyvolil vás a ustanovil som vás, aby ste išli a prinášali ovocie, aby vaše ovocie zostalo. Modlíme sa. Bože, večný pastier svojho ľudu, Ty po všetky časy vedieš a ochraňuješ svojich veriacich. Pre svoju nesmiernu lásku daruj cirkvi takého pápeža, ktorý by sa Ti páčil svetosťou života a nám sa stal starostlivým pastierom. O to ťa prosíme skrze Krista, nášho Pána. Pán s vami. Nech vás žehná, chráni všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Vstávajte v Božom pokoji. Ak sú tu nejakí muži, pán farár má nejaké riešenie pre vás? Teraz vlastne nasleduje prednáška špeciálna pre ženy a potom v pondelok bude špeciálne pre mužov. Tak prosím chlapov, pozývam vás na futbal, tam je pri fare, alebo na kávu, na faru, to bude tak rozumnejšie. Nechcem teraz tak nahlas hovoriť, že námušové, ale teda na kávu. Takže chlapi, ktorí ste tu, nemusíte ísť domov, poďte rovno na faru. Tam zase preberieme nejakú tému chlapskú a potom v pondelok zase ženy pozveme na kavičku, keď budú mať chlapi tematickú prednášku. No a po skončení tejto prednášky, ktorá bude trvať asi do 7. nejakých 40-45 minút, tak bude premietanie toho filmu. Tak vítajte, drahé sestry. Nech sa páči. Zaujmite miesto, urobte si pohodlie. Pozdravme na začiatku tú, ktorá je požehnaná medzi vami. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojego Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, ale za nás hriešnych, teraz si Matka ustavičnej pomoci. Posaďte sa. Ešte raz vás vítam.
Hlasnejšie? Áno. Skúsim, a keď nie, tak choďte kdesi bližšie k reproduktorom, aby ste počuli. Chceme sa dnes pozrieť na ženu Božím pohľadom, lebo je ešte aj iný pohľad, to je pohľad sveta. Ten veľmi dobre poznáme, však žijeme vo svete, však ako sa svet pozerá na ženu. Často vzorom či takým darom, ktorý sa dá využiť vo svete, je žena, ktorá je najlepšie mladá, slobodná, bez záväzkov, atraktívna, pekná. A vidíme, ako v politike, showbiznise a ja viem, kde všelijakých zamestnaniach, povolaniach, do ktorých je žena nielen pozvaná, ale neraz aj vytlačaná z rodiny, ako ho tam chce svet použiť, iste môže a je veľmi dobre, keď tam prináša ten svoj dar, ale neraz je naozaj zneužívaná svetom. Zneužívaná v biznise, neraz braná len ako predmet úžitku či potešenia, rozkoše pre silnejšie pohlavie. A tak vidíme od tých malých až do tých veľkých vecí, pohľadov, ako často je žena vo svete zraňovaná. Nehovorím, že len, ale často. Pretože tak ako všetko vo svete podliehalo hriechu od počiatku, keď prvý hriech nastal, tak aj každý z nás. Ale my sa chceme skôr pozrieť na ženu tým Božím pohľadom, nie pohľadom sveta. Aký je ten Boží pohľad? Predovšetkým nám o ňom hovorí Božie slovo, Biblia. A potom aj cirkev či skúsenosti mnohých tých, ktorí boli pred nami. Žena je, ako to píše John Eldridge v svojej knihe, posledným dotykom Boha na tejto zemi. Jeho majstrovským dielom. Áno, bola stvorená ako posledné zo stvorení. Teda povedali by sme aj najkrajšie, ale aj najdokonalejšie, najzložitejšie. Možno poviete, že by tu mohla stať žena a rozprávať vám. Rád by som to uvítal. Nemusel by som ja. Ale ja tiež som vyrastal pri mame. Mám sestru, švagrinu. Aj teraz sa stretávam so ženami, s priateľkami. A neraz, viete, aj tie ženy mi povedia: Páter, ani ja sama sebe nerozumiem. Lebo žena je naozaj veľmi zložitý tvor, podstata jej, kto ju pochopí. Jeden lekár, ktorý pracoval celý život so ženami, vyšetroval ich. A sám je ženatý, má 3 deti, dobre im to s manželkou klape, už sú na dôchodku, obidvaja mi hovorí: Páter, ženu nepochopíte. Celý život s nimi robil, vidíte? Áno, keď urobíte tortu, kuchárky, gazdine, upečiete, dáte tam všelijaké ingrediencie, len vy viete, čo je tam vo vnútri, aká všelijaká plnka, koľko všelijakých náplní. A ten, kto ho vidí zvonku, vidí možno len ten marcipán, ale nevie, čo je vo vnútri. Tak aj žena, kto ju môže pochopiť, či kto vám môže dať vysvetlenie vám samých, vysvetlenie vás samých, len ten, kto vás vytvoril. A ním je Boh, stvoriteľ. Stvoril Boh človeka na svoj obraz, muža a ženu ich stvoril. Čítame na stránkach Svätého písma, hneď prvých. Na svoj obraz, teda čo do hodnosti muž a žena sú si rovnakej hodnosti. Obidvaja sú na obraz Boží. A čo do služby, muž je čo pre ženu? Ako? Hlavou. A žena je pre muža? Áno. A to ste kde čítali? Urobil mu pomocníčku, hovorí písmo. Nepodceňujte sa tak. Nie krk, ale pomocníčka. Po jeho boku. Byť poslušná to neznamená byť otrokyňou. Slúžiť to môže slobodne robiť len ten človek, kto pochopil, o čom je láska. Lebo láska nás vedie k službe, len hriech nás vedie k otroctvu. Ak sme vnútorne slobodní, sami sa rozhodneme slúžiť. Ale ak sme otrokmi seba či egoizmu, tak vždy budeme otrokmi aj voči druhému. Žena je pomocníčkou mužovi. Povedal by som niekedy aj srdcom.
Zoberte matku z rodiny a uvidíte, ako to tam ochladne. Ako keď srdce z tela vyberiete. Stráti sa rodinné teplo. Taká akási spontánna radosť, že aj srdcom niekedy je od srdca stvorená z rebra. A v tom môže byť mužovi veľkou pomocou. On aj zmýšľa srdcom, intuíciou. Poznáme ten pekný príbeh Ježiša, ako sa stretáva so ženou Samaritánkou. Raz okolo poludnia, keď išiel popri Jakubovej studni, bol veľmi unavený a smedný a sadol si pri studni, nikoho tam nebolo. A tu vidí, ako prichádza žena zo Samárie po vodu. A keď prichádza, hovorí jej on, daj sa mi napiť. A žena sa čuduje, ako si ty Žid môžeš pýtať vodu odo mňa, Samaritánky. Lebo Židia pohrdali ženami, pravoverný Žid, ten pohrdal ženou a ešte to bôž pohankami. A Samaritani to boli židovskí muži, ktorí si brali pohanské manželky, teda polokríženci, Židia, považovali ich za zradcov, lebo si nevzali židovské ženy. A tak veľmi pohrdali ich ženami. Pravoverný muž sa modlil Žid, Bože, ďakujem ti, že si ma nestvoril ženou alebo pohanom. Chápete, čo bolo v jeho srdci, aké pohrdanie. A preto sa táto žena pravom čuduje. Ako si ty, Žid, môžeš pýtať vodu odo mňa, Samaritánky, ženy? A on jej hovorí, keby si ty vedela, kto je ten, čo sa s tebou rozpráva, poprosila by si jeho a on by ti dal živú vodu. A žena mu hovorí, Pane, daj mi ju, aby som tu viac nemusela chodiť čerpať a nebola smedná. Ale Ježiš mení tému rozhovoru a hovorí, choď a prived svojho muža. A ona hovorí, nemám muža. A Ježiš jej hovorí, pravdu si povedala, mala si 5 a ten, ktorého máš teraz, je tvoj milenec, nie muž. A žena vidí, že Ježiš vie o nej veľa a hovorí mu, Pane, vidím, že si prorok. A začína sa ho pýtať na duchovné veci. Naši otcovia sa kláňali na tomto vrchu. Vy hovoríte, že v Jeruzaleme sa treba kláňať. Ako je to? A Ježiš hovorí, my Židia sa kláňame tomu, čo poznáme, lebo spása je zo Židov. A žena chce ukázať, že čo si vie aj z náboženstva židovského a hovorí, viem, že má prísť Mesiáš. A Ježiš jej otvára celé svoje srdce a hovorí jej, to som ja, ktorý sa rozprávam s tebou. Vtedy, píše evanjelista, táto žena nechala nádobu tam a utekala naspäť do Samárie a hovorí svojim sukmeňovcom, poďte sa pozrieť na človeka, ktorý mi povedal všetko, čo som porobila. Všetko, to znamená aj to, čo nie je zachytené v písme. Či to nebude Mesiáš, dodáva žena. A mnohí išli a uverili, už ani nie na slovo ženy, ale keď sa sami presvedčili a videli, čo robí a hovorí Ježiš, že on je Mesiášom. Zaujímavý príbeh. Možno ste boli v Svätej Zemi niektorí, kto máte trochu viac peňazí, už to nie je taký problém. A viete, že aj dnes tam ešte neraz chodia po vodu práve ženy. A kedy chodia? Zavčasu ráno. Lebo nosiť vodu vo vedre, to je nesmierne ťažká robota. Ale táto žena išla, práve poludnie bolo, 12 hodín. To znamená v Izraeli plus 40 až 60 stupňov. Neuveriteľné, čo si všetko musela vytrpieť. Prečo išla v tomto čase? Lebo mala pošramotený život. Žila v nemanželskom zväzku a to bolo pre Židov veľká hanba. Žiť v nemanželskom zväzku. My máme síce manželstvo ako sviatosť, ale možno, že oni si ho niektorí viac vážili ako my, hoci vtedy ju za sviatosť nemali. A preto táto žena išla po vodu vtedy, keď vedela, že nikoho nestretne, aby sa nemusela s nikým vadiť, hanbiť pred nikým. No ale stretla Ježiša, on ju tam čakal. A hovorí jej všetko, čo porobila, ale akým spôsobom? Nie takým, že jej to vyčíta. Ježiš jej hovorí, čo vidí v jej srdci. A žena túži po vode, ktorá ju utiší jej smäd a dostáva ju. Čo je tou vodou? Tou vodou, ktorá utišuje jej smäd, je Ježišova čistá láska, jeho prijatie, jeho uzdravenie srdca tejto ženy.
ju zničenú životom príjma a dáva jej živú vodu. Vidíme to aj na tom, že žena už mení svoje postoje. Ona predtým uteká od ľudí a teraz sa vracia k ľuďom aj bez vody. Už sa ich nebojí, nehanbí a ohlasuje im Ježiša. Poďte sa pozrieť na človeka, či to nebude Mesiáš, čo mi všetko mne povedal. Pozná moje srdce. Už sa nebojí, lebo jej srdce sa uzdravilo. Ježiš ho uzdravil. To je žena v nelegitímnom zväzku, bez manželstva a dostáva živú vodu od Ježiša. Keď tak čítame písmo a listujeme, zvlášť u svätého Lukáša, vidíme často stretnutie Ježiša so ženami rôznymi. Vidíme, ako ide k Petrovej svokre, uzdravuje ju, ako ide k naimskej vdove, keď ju stretá, vracia jej syna, ktorého kriesi z mŕtvych. Bol to nesmierny dar pre vdovu, lebo vtedy vdova bola bez akejkoľvek právnej a sociálnej ochrany. Ak stratila živiteľa, bola odkazaná na milosť či nemilosť osudu. A Ježiš jej vracia toho, kto sa o ňu postará. Či žena hriešnica, ktorú pristihli priamo po hriechu. Pane, zákon káže ukameňovať, čo povieš ty? Ale Ježiš akoby im ukazoval, veď sami svedčíte, že s kým si z vás zhrešila, bola pri hriechu s mužom. Tak čo chcete, vy ste lepší. A nakoniec zostáva s ňou sám. Nikto ťa neodsudil, nikto, Pane, ani ja ťa neodsudzujem. Choď a už nehreš. Vidíme z každého stretnutia so ženou, že Ježiš každej pomáha. Každú posunie, každú, ktorá má trošku chuti a odvahy, každú posunie dopredu. Každej preukáže lásku. Prečo? Lebo Ježiš je slobodný voči každej žene. On totiž nie je len muž, on je spasiteľ, vykupiteľ. A miluje každú ženu, každú z vás. Už od malička sa malé dievčatka pýtajú, či som hodná lásky, či som pekná, som dosť dobrá. Ježiš ti chce dnes povedať, áno, ja ťa milujem. Ja s tebou počítam, rátam s tebou a potrebujem ťa, aby som ja bol šťastný. Preto som ťa stvoril, že ťa potrebujem. Neveríte? Pozrite na kríž. Nikto nemiluje viac. A on dal život ako ten, kto položí život za svojich priateľov. A on ho dal za každého z nás. Za mňa i za teba. Apoštol Pavol to veľmi pekne píše, aby sme si uvedomili svoju hodnotu. Skrze neho a pre neho bolo všetko stvorené. Skrze Ježiša a pre Ježiša bolo všetko stvorené. Všetko. To znamená, aj ty bola si stvorená skrze neho a pre neho. A preto nepochybuj o jeho láske. Skrze neho a pre neho si bola stvorená. Drahé sestry, či ste mladšie, či staršie, či máte za sebou radosný život, alebo ste prešli peklom, Ježiš veľmi dobre pozná, čo máte v srdci. Tak ako poznal aj srdce tej Samaritánky, ktorú videl prvýkrát v živote. Pozná tvoje snaženia, tvoje obety, aj tvoje pády. Pozná tvoje dary, aj tvoje hriechy a príjma ťa každú takú, aká si. A hovorí ti, neboj sa, ja s tebou počítam. Často hľadáme v živote vzory, aj ženy ich hľadajú. Všelijaké speváčky, herečky, političky a ja viem čo, mladé dievčatá, aké by chceli byť. Ale vy ženy máte jeden prekrásny vzor. Viete aký? Na koho myslím? Na Máriu. No nej máte každá svoj vzor. I slobodná, i vydatá, i vdova, i dospelá, i mladá, i stará. Mária prešla všetkými formami, ktorými žena môže prejsť. Ona, keby sme sa tak mohli porovnať ju s tou prvou ženou, ona je krásnym vzorom pre vás, ako žiť lásku. Eva, ktorá bola prvá žena, mala byť matkou žijúcich, ale stala sa osídlom pre všetkých nás. Skrze ňu prišla smrť, hriech. Mária, to je protiklad Evy, ona je nová Eva, ona dáva život, priniesla darcu života a skrze ňu prichádza aj večný život, pôvodca večného života Ježiš.
Eva mala byť Adamovi pomocničkou, ale zviedla ho. Stala sa osídlom pre neho. Mária pomáha všetkým svojim deťom, pomáha im doteraz. Eva neposlúcha Boha, ale diabla a vyhovára sa. Ale Mária to je tá, ktorá vždy poslúcha Boží plán a pošliapala hlavu diabla. Tak by sme mohli porovnávať. Máte krásny vzor Márii. Ona ako matka, žijúca v rodine, v tej úplne jednoduchej rodine, ale s veľkým srdcom, príjma Jozefa, svojho syna Ježiša, poslušná je Jozefovi, miluje obidvoch, slúži obidvom. A to ticho, ten betlehemský domček naplnený láskou a tichosťou, úctou, či to nie je taký krásny vzor? Potrebujeme si brať vzor. Aj my muži potrebujeme, aby sme sa mohli správne pozerať na vás, na ženy tiež, lebo neraz je to tiež taký pohľad poznačený svetom pohrdavý, ako tí dvaja muži v práci sa rozprávajú. Tvoja žena kde robí? Pýta sa jeden druhého a on hovorí, nikde nerobí, ona je doma. A on mu hovorí, no a čo, doma sa nenapracuje? 3 deti máte, koľko sa nažehli, naperie, navarí. Máš pravdu, hovorí, to som si nikdy neuvedomil. Potrebujeme sa správnym pohľadom učiť pozerať na seba, aj vy na seba, drahé sestry, aj my. Aký je to ten správny pohľad, ten Boží? Ako vás Ježiš vidí, Boh? A preto sa chcem aj ospravedlniť, aj poprosiť za odpustenie, aj za nás mužov. Ak sme niekedy či pohľadom, či skutkom sa pozerali na vás nesprávne a konali voči vám zraňujúco, či už to bol syn, či manžel, či kňaz, za všetkých nás vás prosím za odpustenie, aby ste nemali voči nám ťažké srdce, aby neboli tie bloky, ale aby ste skrze vaše odpustenie, za ktoré ďakujeme, mohli dovoliť tej láske, aby znovu rástla ďalej, aby sa mohla prelievať. Boh do každého z nás vložil svoje povolanie. Aké je povolanie ženy? Byť matkou. Žena je bytostne povolaná do materstva, k materstvu. A to sa deje 2 fázami. Prvou fázou je panenstvo a tou druhou je materstvo. Panenstvo to je čas psychofyzického dozrievania i citového. A on je veľmi dôležitý. Ak ho prekročíme, či urýchlime, vedome, umelo skrátime, to ako keď otrhneme nezrelé jablko. Ono už nikdy nedozrie. Ako to povedal Jan Pavol II, kde si, myslím v knihe k ženám, hovorí, žena práve v dozrievaní počas panenstva nachádza ženské genium, ten nesmierny dar, ktorým sa stáva pre tento svet. Objavuje samú seba. Často sa vysmieva z panenstva, ale dnes sa mi zdá, že chvála Bohu si už začíname uvedomovať tento nesmierny dar a začíname si ho vážiť. Možno keď sme toľko pokazili. Príroda poničená, panenská príroda, panenský olej a ja viem, čo všetko už panenské objavujeme. Čo sme kedysi mali, ale sme to najprv zničili. Veľmi si vážme aj panenstvo u žien. Aj vy, drahé sestry, chcem zvlášť, možno ktoré ste mladšie a slobodné, vás poprosiť, aby ste si vážili svoje panenstvo. Nedovolte mužom, aby si s vami robili, čo chcú, lebo muž len toľko si dovolí, koľko mu vy dovolíte. A keď vy postavíte hranicu, aby sa muž k vám dobíjal, budú si vás vážiť, ale keď im hocičo dovolíte, nebudú mať k vám úctu. Krásnym príkladom, ako si Boh váži panenstvo, je aj Panna Mária. Vidíte, ona chcela zostať pannou. Ako sa to stane? Ja muža nepoznám. Ale Boh mal iný plán. No, Mária aj zostala pannou, aj sa stala matkou. A to je krásne potvrdenie, ako si Boh váži panenstvo. Aj jej zachoval panenstvo, aj sa stala Božou matkou. Aj nevydatá žena môže byť matkou. Prechádzame k tomu druhému daru, k materstvu. Lebo matka to je tá, ktorá dáva život. Matka Teresa nikdy nemala svoje fyzické deti a vidíte, milióny ľudí ju volajú matka. Prečo? Lebo mnohým dala život, či zachránila život. Duchovný, fyzický. A tak materstvo sa môže realizovať aj duchovným spôsobom,
A je veľmi krásna tá cesta, ale môže sa realizovať a väčšina z vás aj tým fyzickým spôsobom, lebo väčšina z vás kráčate cestou manželstva. Je to cesta neľahká, cesta až po smrť, či poviem naopak, cesta len po smrť. Na druhom svete sa už ani nežení, ani nevydávajú. Ale vlastne žiadna cesta nie je ľahká. Prečo? Lebo na každej životnej ceste sa očisťujeme od egoizmu. Prišli dvaja mladí na faru, snúbenci už, a hovoria: pán farár, chceli by sme sa vziať. A ona hovorí: viete, ja som veľmi šťastná pri ňom. A on sa hneď chytil: a ja som veľmi šťastný pri nej. A keď tak pán farár krátko zostal ticho, pozerá sa na nich, hovorí: ale ja vám ešte odporúčam, aby ste ešte chvíľu počkali, aby ste ešte trošku dozreli. A oni hovoria: my vieme, čo chceme, pán farár, my sme už rozhodnutí. Ale on hovorí: ešte potrebujete dozrieť. Keby ste povedali: ja chcem jeho robiť šťastnou, ja chcem ju robiť šťastnou, nič by som vám nepovedal. Ale keď ty hovoríš: ja som pri ňom šťastná a ja pri nej, to znamená, že na prvom mieste stále hľadíte na seba. Potrebujete sa naučiť žiť pre druhého, potom budete pripravení do manželstva. Ako pekne im to povedal. Či manželstvo, či kňazstvo, to je učiť sa žiť pre druhého, darovať sa druhému. To je očisťovanie od egoizmu. A to nie je ľahká cesta, ale nie inej cesty k šťastiu. Aj zostať slobodným je očisťovať sa od egoizmu. Ako jedna mladá žena mi hovorí už po 30-ke: ja keď sa nevydám, ja aj tak chcem slúžiť druhým. Nechcem sa uzatvoriť do seba. Chcem byť pre druhých ľudí. Ako správne to pochopila. Isté, manželstvo je cesta v mnohom v žití toho pekného darovania sa, povzbudzovania sa, vzájomnej pomoci, neustáleho príjmania sa, opory, ale tiež cesta neustáleho obrusovania sa, odpúšťania každodenného a tolerancie, bez ktorej by manželstvo ani nebolo možné. A to nie je ľahká cesta. Často prídu nepochopenia, hádky, výmeny názorov. To je aj preto, že muž zmýšľa inak a žena ináč. Muž zmýšľa rozumom, logicky, a žena zmýšľa srdcom, intuíciou. Ona proste vie, že to je tak. Ona nepotrebuje k tomu prísť, ale muž tomu potrebuje prísť. To dieťa plače, musím ho prebaliť. A ako vieš, že ho treba prebaliť? Pýta sa muž. No viem to. A keď sa stanú také väčšie problémy, prídu prvé hádky. Ešte pokiaľ komunikujeme, drahí manželia, ešte je to dobré, aj keď si troška vymeníme názory. Dôležité je, aby to bolo z úctou a s láskou. Aj Pavol píše: hádajte sa, ale nehrešte. To znamená, neponižujte jeden druhého. Lebo len ten, kto hľadá pravdu, môže ju nájsť. A k tomu patrí aj výmena názorov. Zle by bolo, keby sme sa uzatvorili do seba a keby nastalo ticho, ktoré sa nedá uniesť. Nie ticho, ktoré je na budovanie, ale ticho, ktoré je neznesiteľné. Potrebujeme komunikovať. K manželstvu patrí aj manželské stretnutie, tá intimná oblasť. Možno na začiatok by som chcel povedať, že aj túto oblasť dal Pán Boh na budovanie lásky. Ešte raz zopakujem, aj túto oblasť dal Pán Boh na budovanie lásky. To je dôležité si uvedomiť. Preto, aby tá láska medzi manželmi rástla. Ale diabol, tak ako všetko od počiatku prekrúca aj túto oblasť. A on nechce, aby bola na budovanie lásky, ale chce, aby skrze túto oblasť sa tiež rozbíjala láska, aby to bolo na deštrukciu lásky. A vidíme to, ako to naozaj funguje. Odtiaľ potom všetky tie prostriedky deštrukcie. Chcem tak možno vyzvať, aby sme si uvedomili, že kde sa nachádzam, každá z vás. Ako zmýšľate? Či je to tá Božia logika, že naozaj túto oblasť chcete žiť na budovanie lásky, alebo je tá oblasť sveta, označená hriechom, diablom, na deštrukciu lásky, ktorá hovorí
využij, vezmi si, zober, uži si bez zodpovednosti a čo ťa potom, hlavne, že ty budeš šťastný. Lebo takto sa dnes neraz zmýšľa. Ak takto zmýšľame, tak sme vlastne otvorení na všetky prostriedky deštrukcie, od antikoncepcie cez všelijaké ľahšie metódy, čo sa týka aj zmýšľania, aj konania, aj názorov. Viete, tam je to všetko ukryté. Boh dal do tela ženy svoj rytmus a či už je to metóda Billingsova, či teplotná, či iné, rôznym spôsobom dnes môžete byť poučené, vzdelané, sú na to rôzne formy, veľa kníh už, ako aj ten manželský život žiť zodpovedne a čisto. Poviem teraz takú ideálnu vetu, čo učí cirkev. V podstate je to pravda, ale je to ideál, ku ktorému sa máme približovať. Každé manželské stretnutie má byť otvorené pre život. To je ideál, ku ktorému máme dorastať. Čo je také dôležité možno aj povedať, veľa v tejto veci rozhoduje individuálny postoj, tiež okolností, ktorých sme vyrastali, či sme uzdravení, či mnohom zranení, ale tiež veľa rozhoduje nezvládnutý egoizmus, za ktorý sa často mnohí skrývajú. Dôležité je to naše rozhodnutie, či sa chcem pohnúť dopredu podľa toho Božieho, alebo či si chcem len čosi obhajovať. Ak si chcem, tak vždy si dôsledky nájdem. Ale ak chcem žiť podľa toho Božieho, tak Boh ma povedie. Často majú manželia výčitky s tzv. Prerušovaním stretnutím či zneužívaním manželstva. Je to ťažký hriech, či nie je, či ako sa na to pozerať. Ťažký hriech to je vtedy, ak tak žijú, akoby takým svojím štýlom. Napríklad, poviem to, sú manželia, ktorí majú aj dom, aj bývanie, majú všetko zabezpečené, majú jedno dieťa či dve a už viac detí mať nechcú, nie preto, že nemôžu, ale len preto, že si chcú užívať. Ak takto žijú, tak je to ťažký hriech. Ale keď majú manželia 4 deti a tu či tam sa stane, že takto žijú nie preto, že by tak chceli, ale preto, že niekedy okolnosti sú. Napríklad manžel chodí kde si preč na týždeň, na 2, príde domov a poviete, že nemôžem s tebou byť, mám plodné dni a sami cítite, že ten rozdiel rozumiete. Ide o postoj lásky. Poviem to tak pravdivo, a nie je to ľahké, ale je to pravdivé. Ani bez zdravej zdržanlivosti v manželstve to nepôjde. Ale zdržanlivosť taká, ktorá je pre budovanie lásky. Lebo ako to bolo pekné v tej krížovej ceste vyjadrené v 10. stanici, keď je nahota odkrytá z lásky, tak je darom, ale keď je odkrytá násilím a z egoizmu, tak zraňuje. A o to vlastne ide. Vnímať, rozprávať sa, komunikovať a byť vnímavý na to, či nás to buduje, alebo nás to zraňuje. Je možno dobre sa tak trochu aj spovedníci o tom poradiť. Nikto z vás nemôže, drahé sestry, donútiť ani manželov, rodičov k tomu, aby ste mali toľko či toľko detí. Je to vaše slobodné rozhodnutie pred Bohom, ale tiež aj zodpovedné rozhodnutie, nech to je. Lebo raz z toho, ako žijeme, každý z nás v tom svojom povolaní budeme aj skladať zodpovednosť. A tiež, viete, odtiaľ vyplýva aj tá demografická situácia. Je také bolestné, že dnes 1/5 manželstiev na Slovensku, 20% nemôže mať deti. To je veľké číslo. A niekedy je bolestné, že tí, ktorí by ho mohli mať, ho zase mať nechcú. Prijať dieťa je vždy veľký dar. Je vždy aj veľký krok viery. Dieťa je vždy dar, veľký dar. Neraz nie je ľahký dar, ale vždy je veľký dar.
Bolo to kdesi v rodine. Manželka mala už 2 deti. A manžel začal štrajkovať, utekať za inou, zahýbať. A tak už aj rozmýšľala, že sa rozvedú, ale ešte žili všelijako, tak išlo im to. A nakoniec otehotnela s manželom aj s 3. A tak to rozhodnutie rozviesť sa padlo. A ten chlapček 3, ktorý sa im narodil, bol postihnutý. A keď to manžel videl, tak mu ho prišlo ľúto, úplne sa mu začal venovať. Prestal žiť svoj uhýbajúci život, urobil si poriadnu spoveď, začal si robiť prvé piatky a začal byť z neho vzorný otec a vzorný manžel. A keď mal chlapček 11 rokov, dieťa zomrelo. A pán dekan povedal na pohrebe, toto dieťa prišlo, splnilo svoju úlohu a odišlo. Každé dieťa je dar, niekedy nie ľahký dar, ale každé je veľký dar. Niekedy niekto môže mať viac starostí s jedným dieťaťom, ako má kdosi s 5. Ale chceme poďakovať za každý prijatý dar nového života. Aj tu ste mnohé mladé rodiny, chceme vás tiež pozbudiť, aby ste boli otvorení pre život v takej viere a iste aj v tej zodpovednosti, aj ľudskej, ale aj zodpovednosti viery. Nie je to ľahké dnes, ani tá sociálna situácia, ani finančná. Nie sú to ľahké rozhodnutia. Ale potom, keď aj tých starších počúvame, viete, príde žena po 50-ke a hovorí, cítim sa v niečom taká nenaplnená a nakoniec sa zistí, že ešte chcela mať deti, ale už nemá a teraz jej chýbajú. Muž príde po 60-ke, mi hovorí minule, 3 deti sme mali, pátera. Všetky odišli do sveta, povydávali, poženili, sme 2. Ja s manželkou vo veľkom baráku sami. Škoda, že sme nemali ešte nejaké. Mohli sme mať. Potom to už človek vidí inak. A tak aj v tejto oblasti. Byť taký otvorený a zároveň zodpovedný. Čo sa týka antikoncepcie, chcem povedať, že každá je nedovolená, aj chemická, aj mechanická. Vyplýva to nie z nejakých rozhodnutí, viete, ktoré cirkev si ustanovila, lebo nemala čo robiť. Ale vyplýva to z prirodzenosti. Lebo antikoncepcia je proti prirodzenosti. Dnes si začíname uvedomovať nesmierne negatívne následky všeličoho umelých hnojív a ja viem čo, všeličo poškodené a aj umelej antikoncepcie. Sú dnes vedecké štúdie, ktoré skúsenosťami hovoria o tom, ako škodia antikoncepčné tabletky. Napríklad ženy v 80. rokoch v Amerike, ktoré ich brali, ich deti dnes nemôžu mať deti. Ostalo to v krvi, prešlo to na ne. Nehovorím to preto, aby som niekoho strašil, ale preto, že naozaj ideme proti sebe niekedy. Nie je to ľahké. Niekedy manžel nutí ženu k antikoncepcii. Ale jedna manželka mi kdesi hovorí a povedala mi, povedzte to, páter, hovorte to ženám. Manžel ju nutil a hovorí jej, keď nebudeš chcieť so mňou byť, tak ťa opustím. Tak ju donietil, tak brala antikoncepciu a po pol roku išla psychicky dolu vodou. Bola poriadne pod tlakom vydierania manžela. A jemu to nevadilo. On hlavne, že on si mohol žiť svoje. Ale po roku bola tesne pred zrúteným a povedala si, tak buď on, alebo ja. A povedala mu, ak si ma aspoň trošku vážiš, od dnes prestanem brať antikoncepciu. Ak som ti k ničomu, tak mi povedz a zajtra ma už doma nenájdeš. A ak trváš na tom, tak ma nenájdeš a ak trošku si ma vážiš, tak začni ma milovať. A do večera chcem vedieť odpoveď, hovorí. A hovorí, až to ním pohlo. Odtedy sme sa začali rozprávať o našom vzťahu aj o našom spolužití. A skutočne sme začali žiť úprimnú lásku až od tej chvíle. Už prešlo niekoľko rokov a je to medzi nami lepšie a lepšie. Naozaj sa teraz máme radi. Viete, kto si to tak pekne povedal, aby hrali husle, musia byť naladené. Keď tá struna je príliš voľná, tak nebudú hrať, sú k ničomu. A keď ju príliš napneme, tak tie struny sa roztrhnú. Musí to byť tak akurát, tá zlatá stredná cesta. Zvlášť, čo sa antikoncepcie týka, tak musím povedať, že vnútromaternicové telieska, ktoré
spôsobujú už zabíjanie počatého plodu, tam nemožno dať ani rozrešenie, pokiaľ sa tento problém neodstráni. Alebo dnes znovu do popredia dávajú tabletky RU, ktoré už zabíjajú počatý plod. To je oveľa horšie ako len antikoncepcia, ktorá spôsobuje nepočatie plodu, ale každá je zlá, okrem toho, že je nedovolená. Žena má právo odmietnúť manžela vtedy, keď ju manžel podvádza, keď je opitý, alebo keď je manželka chorá. V ostatných prípadoch by ste mali hľadať takú cestu, ktorá je cestou lásky, budovania. Možno ešte krátko potratom. Bolo minulé v katolických novinách taká otázka od jednej ženy. Počula som, že potrat je hriech, ktorý podlieha exkomunikácii, to znamená vylúčeniu z cirkvi. Je to pravda? Pýtala sa tam táto žena. Áno, je to pravda. To znamená samozrejme, že rozumieme si, že hovoríme o vedomom ukončení tehotenstva, umelom ukončení, nie tom spontánnom potrate. Ak toto človek spôsobí, nielen žena, ktorá sama na to vedome pristane, ale ak napríklad manžel, ktorý ju donúti, či svokra, ako ktorá si som počul, hovorila, zasi tehotná stretí muž, čo si to nedá zobrať? A odporúčala neveste, aby išla na potrat. Ak by to urobila, tak aj tá svokra podlieha pod exkomunikáciu, keď to o tom samozrejme vie. A preto vás chceme poprosiť, aby ste ochraňovali tých, ktorí sa preto rozhodnú, ale aby ste to aj sami nerobili. Lebo viete, povie sa, že uľaví sa ti, budeš mať menej starosti, ale neverte. Spýtajte sa skúsenejších. A žiaľ, je veľa, ktorí majú za tým už, či vám povedia, že majú život ľahší. Príde babička 60-80 ročná a hovorí, bola som na potrat. Kedy ste boli? 60 rokov, 50 dozadu. Stále mám výčitky. Už sa 30 razy z toho spovedala, ale výčitky má. To neznamená, že Pán Boh jej neodpustil, odpustil. Ale vedecky je dokázané, že tzv. Postaborčný syndrom, neustále výčitky svedomia spôsobuje potrat. Minule som čítal na internete jedno svedectvo mladej ženy, neviem, či bola veriaca, či nie, to tam nepísala, ale písala, hovorili mi všetci, bolo ich veľa tých kamarátiek, aj priatelia nejakí muži, aby som si dala zobrať dieťa a budem sa mať ľahšie. Urobila som to, ale teraz mám výčitky. A keď som o tom im chcela povedať, teraz už ma nechce nikto z nich ani vidieť, ani počuť. Zostala som s tým sama. Nedajte sa klamať, drahé sestry. Urobiť zle niekomu či niečomu ešte nikomu nepomohlo. Manželstvo je oblasť žitia v láske. A chceme vám poďakovať za každú obetu, či už sa to týka manželstva, či vôbec rodičovstva, za každú modlitbu, za každý krok, ktorý ste urobili a niekedy vás možno aj veľa stál, preto, aby ste vo vašej rodine, vo vašich vzťahoch budovali lásku. Kde nikdy nevieme, aká obeta, aká modlitba pomohla zachrániť našu rodinu, náš vzťah. Ďakujeme aj za vaše modlitby. Nie je to ľahká cesta žiť v manželstve. Vôbec žiadna cesta nie je ľahká. A to je tak ako vo svete. Nie vždy to slnko svieti, teda nie vždy ho vidíme, ale ono vždy je nad nami. Lebo keby nebolo, už by sme dávno nežili, pomrzli by sme. Ani v rodine nevždy to slnko musí byť vidieť, ale ono stále na vás pôsobí. To slnko Kristovej lásky. A tak vás chceme povzbudiť, aby ste boli svedkami jeho lásky. Možno poviete aj, ak ste tu niektoré rozvedené, vám niečo nevyšlo, a čo ja? Mám dosť krížov, trampôt. Chceme aj vás povzbudiť, iste. Sviatostne sa to nedá. Ako si nemôžete ísť k svätému príjmaniu, ale aby ste žili v takom duchu vernosti Kristovi, duchu tiež pokánia. Pán Boh má svoje cesty aj tam, kde my ľudia ich nemáme. A nespúšťali sa Krista. On vás bude naplňať svojou silou aj svojou láskou. Buďte naplnené Kristovým duchom a vtedy budete
vychovávať sväté pokolenie. Sväté to znamená pokolenie, ktoré vie milovať, vie odpúšťať, vie sa obetovať. A to znamená aj šťastnú budúcnosť. To vám chceme prijať a za to chceme aj poďakovať aj v mene cirkvi. Asi toľko. Budeme tu pre vás v dispozícii, bude tiež možnosť sviatosti zmierenia, ak niektorá cítite, že tu či tam potrebujete niečo odovzdať Ježišovi. To, čo som hovoril, možno iné veci, to nebolo pre výčitku, ale preto, aby sme v takej pravde sa mohli pozrieť na seba a to, čo nás pozraňovalo, čo máme možno výčitky, aby sme odovzdali Ježišovi do jeho milosrdenstva, lebo o tom je čas misií, o čase Božieho milosrdenstva, Božej lásky. Ono to chce všetko zahojiť, uzdraviť. Preto sme aj prišli. Buďme takí otvorení na tú Božiu milosť. Dobrá spoveď to je ako otcové objatie. Počuli sme to krásne evanjelium dnes. Otca, ktorý nepozerá, aký špinavý či dotrhaný jeho syn sa vrátil, ale ktorý tomu otrhanému synovi sa hodí okolo krku skôr, ako by mu niečo povedal. A hovorím, dajte mu nový šat, nové boty, prsteň, lebo bol mŕtvý a ožil. Tak sa na nás pozerá náš Boh. Už nás vidí uzdravených, premenených. Preto to, čo nie je v poriadku, nebojme sa dať do jeho milosrdenstva, aby ten zázrak uzdravenia, odpustenia, Božej lásky sa v našom živote mohol dokonávať, naplňať. Ďakujeme za vašu trpezlivosť aj za to, že ste prišli. Zajtra pozbuďte, pošlite vašich manželov, synov. Teraz príjmite požehnanie. Pán s vami. Na príhovor Panny Márie, svätého Jozefa, vašich nebeských patrónov, nech vás Boh prikrýva svojou svetou krvou, chráni od všetkého zla, vás i vašich blízkych, vaše rodiny. Nech vás svojimi ranami uzdravuje na duši, na tele, v každej rane po hriechu, v každom nedostatku lásky v živote. Nech uzdravuje vaše vzťahy, nech ešte viac uvoľňuje vo vás dar materstva. Nech vás posilňuje v tomto dare a žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. Či lepšie povedané, ostaňte, kto môžete. Pozývame na film, ktorý hneď pustíme, takže kto môžete, ešte pozývame. Pár slov poviem ku nemu, ale najprv pozrieme aj tých, ktorí sú vonku. Mužov, deti, nech sa páči, poďte dovnútra. Tu budeme premietať, takže si nájdete také miesto, aby ste dobre videli. Poviem ešte pár slov, hej. Takže ideme pozerať film, ktorý je natočený podľa Evanjelia svätého Lukáša. Ako vznikol jeden človek v Amerike, veľmi bohatý človek, zažil to stretnutie, ktoré je najkrajším stretnutím na zemi. A to je osobné stretnutie s Ježišom Kristom. Zažil dotyk jeho lásky. A tak veľmi sa ho Pán dotkol, že sa rozhodol, že všetky svoje úspory obetuje na evangelizáciu. A tak tento film vlastne bol natočený z týchto prostriedkov, ktoré on poskytol. Nie je to komerčný film, ale evangelizačný, teda nezarába sa na ňom, ale je to Božie slovo, ktoré chce, aby bolo počúvané, ohlasované aj cez obraz. Tento film bol natočený, teda nakoľko sa dalo, samozrejme, na tých miestach, kde sa tie konkrétne udalosti jednotlivé odohrali, čiže vo Svätej Zemi. Všetci herci, ktorí ho hrajú, sú herci veriaci. Napríklad ten, ktorý stvárňuje Ježiša, povedal raz po jednej epizóde,
že vždy, keď hrám úlohu Ježiša, niekedy sa cítim veľmi nehodný a veľmi hriešný. Lebo vyjadriť to, čo nám odkázal Ježiš, je ľudsky nesmierne ťažké. Nie sa čo čudovať, veď hral toho, ktorý sám je svätý a čistý. Možno ani nepozerajme na tie herecké výkony alebo na dubbing, ale skúste si možno s takým otvoreným srdcom všimnúť Ježišov postoj, či k vám, k ženám, či k hriešnikom. Máme pôst. Veľa hovorí sa v pôste o tom, ako Boh miluje nás hriešnikov, alebo postoj k deťom. Ja som už videl desiatky razy tento film, ale vždy ma niečo nové osloví. Počúvajme s takým otvoreným srdcom i mysľou, lebo to je Božie slovo. Nech tak zapustí v nás korene. Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho uverí, ale aby mal večný život. Lebo Boh neposlal syna na svet preto, aby svet odsúdil, ale aby svet spasil. Dnes má Ježiš Kristus veľké množstvo nasledovníkov. Skromné začiatky kresťanskej viery opisujú 4 evaníliá. Ježišovo účinkovanie zachytávajú z rôznych uhlov pohľadu. Naše podanie vychádza z evanielia podľa Lukáša. Uznal som za dobré prebádať všetko od začiatku a opíšem ti to, vznešený Teofil, verne a spoľahlivo. Začias rímskeho cisára Augusta, keď nad Judskom kráľoval Herodes, poslal Boh anjela Gabriela do galilejského mesta Nazaret k panne, ktorá sa volala Mária. Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. Ako sa to stane, keď nepoznám muža? Duch Svätý zostúpi na teba a zatúni ťa moc najvyššie. A preto aj dieťa bude sa volať Svätý. Bude to Boží syn. V tých dňoch sa vydala Mária na cestu do istého judského mesta k svojej príbuznej Alžbete, ktorá tiež čakala dieťa. Alžbeta, Mária, ty prichádzaš ku mne. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života. Len čo mi v ušiach zaznel tvoj pozdrav, radosťou sa zachvelo dieťa v mojom lone. Velebí moja duša Pána a môj duch zajasal v Bohu, mojom Spasiteľovi. Hľa, odteraz ma budú blahoslaviť všetky pokolenia.
Berte na vedomie, ľudia z Nazareta, že od rímskeho cisára Augusta vyšiel rozkaz vykonať súpis ľudu. Nariaduje sa všetkým, ktorí obývajú podrobené územia Galilei a Judska, aby sa zapísali v tom meste, odkiaľ pochádza ich hrob. Jozef a jeho snúbenica Mária sa išli zapísať do mesta Betlehema. Pretože v Betleheme im nik neposkytol nocľah, uchýlili sa do biednej maštale. Boli v tom kraji pastieri, ktorí v noci strážili svoje stádo. Tu zastal pri nich anjel Pánov a ožiarila ich Pánova sláva. Zvestujem vám veľkú radosť. Dnes sa vám v Dávidovom meste narodil Spasiteľ, Kristus Pán. Pastieri sa poponáhľali a našli Máriu, Jozefa a dieťatko uložené v jasliach. Rozšírili medzi ľuďmi radostnú zvesť o narodení Spasiteľa. Pri obriezke po 8 dňoch dali dieťaťu meno Ježiš. Potom ho priniesli do Jeruzalema, aby ho predstavili Pánovi. V chráme bol vtedy Simeon, spravodlivý a zbožný človek, ktorému Duch Svätý zjavil, že neumrie, kým neuvidí Mesiáša. Teraz prepustíš, Pane, svojho služobníka v pokoji podľa svojho slova.